Hola amigos, ahojte kamaráti. Nahrala som vám novú audio lekciu na Spotify a Patreon, lekciu číslo 425. Dobré číslo, že? To už je dosť veľké. 424 ste mali kompletnú slovnú zásobu zameranú na kino. Kde sme sa naučili od žánrov kina, slovíčka, všetko, čo môže nájsť v kine, od sedadla, pukancov a tak ďalej. A potom sme si dali aj také základné frázy, aby si už vedel porozumieť tej tematike kino, hej, tej téme. No a lekcia 425, keďže si sa to 424 naučil, bude taká pokročilejšia, bude to B1-ková lekcia, ale pozor, to bude celé v španielčine. Od toho, ako sa ja vám pozdravím na začiatku, ako sa s vami rozlúčim na konci, to budeš mať celé v španielčine. No a ja som vám porozprávala v tej lekcii 425 o svojich dvoch kamoškách, o Lole a Marte, teda aký žáner majú radi, čo sa týka filmov, či radi pozerajú doma alebo v kine, s kým tam chodia, ak tam chodia a tak ďalej. Však chod si to vypočuť 425 celá po španielsky, ale neboj, ak máš nižší nivel ako B1, ja som to celé aj prepísala do písomnej formy, takže budeš mať k tej audionahrávke aj písomnú formu od slova do slova, čo tam ja poviem, aby si to potom mohol prečítať, pozrieť sa na nejaké slovko, ktoré si možno nezapočul a znovu si to pozrieť. Dobre? Takže majte sa všetci krásne a vidíme sa, alebo teda lepšie povedané, počujeme sa na Spotify a Patreon. Adios!